Sú mladí, výnimoční... Musím ťa dostať do bezpečia. Toto nie je on, je to od tebe. A nebezpečný. Neboj sa, nehryzie. Nepoznáš moje tajomstvá. Zatiaľ. Na poli ľudia a na poli temné bytosti. Odíď alebo zomri. Ale ich priateľstvo... Už by si si mala zvyknúť, že pri nás sa dejú čudné veci. ...je aj našim osudom. Ak ste sa doteraz upírov nebáli... Žijeme vo svete, kde sú strašidlá skutočné. Teraz sa už budete. Upírska akadémia. Vo štvrtok o 20:30 na Pluske.